Tento víkend boli v Jordánsku zabití traja americkí vojaci, keď Irán zaútočil na americké jednotky, jeden je nezvestný a niekoľko ďalších je zranených. A keďže vojna na Blízkom východe sa stále vyostruje, mnohí z nás si kladú tú istú otázku. Prečo sú USA tak silno zapojené do regiónu, ktorý je vzdialený 7000 míľ od domova? Takmer 80 rokov udržiavajú americkí prezidenti z oboch strán vojakov na Blízkom východe a všetci uvádzali približne rovnaké odôvodnenie. Stabilný Blízky východ, ktorý je naklonený Spojeným štátom, je nevyhnutný pre americkú zahraničnú politiku a ekonomiku doma. Dôvodov na to je niekoľko. Ropa, na ktorej závisí celá svetová ekonomika, rivali, ktorých sa Amerika snaží 80 rokov držať mimo, a teraz teroristické siete, ktoré nezostávajú uzavreté v hraniciach jednej krajiny. Ale tento príbeh sa v skutočnosti nezačína tým, že by Trump vyhlásil vojnu Iránu. Začína sa to na vojenskej lodi v roku 1945 podaním ruky. Vitajte pri Amirke Show na JNS-TV. Začneme od začiatku. Je február 1945. Druhá svetová vojna v Európe ešte stále prebieha, ale už len tak. Skončí sa o 82 dní a prezident Franklin Roosevelt práve strávil niekoľko dní so Stalinom a Churchillom, keď rozhodovali, ako bude svet vyzerať po vojne. Cestou domov sa zastaví pri Suezskom prieplave a stretne sa s kráľom, ktorého v Amerike ešte nikto naozaj nepozná, Ibn Saudom, zakladateľom Saudskej Arábie. Píše sa rok 1945. Blízky východ ešte nie je tým Blízkym východom, ktorý poznáme dnes, a ešte dlho taký ani nebude. Americkí predstavitelia v tom čase majú skutočné obavy, že produkcia ropy v USA sa v priebehu jednej generácie vyčerpá. A jediné miesto na svete, kde je dostatok ropných zásob, ktoré stoja za to, sa nachádza pod kráľovstvom tohto kráľa. Takže títo dvaja muži uzavrú dohodu. Nie je to oficiálna dohoda, je to len porozumenie, podanie rúk. Amerika bude chrániť Saudskú Arábiu a výmenou za to americké spoločnosti získajú spoľahlivý prístup k rope pod jej územím. O rok neskôr sa táto dohoda zmení na niečo hmatateľné. USA postavia v Saudskej Arábii letisko. A v tom čase to sotva vyzerá dôležito, je to len zastávka na doplnenie zásob. Ale je to prvý americký vojenský oporný bod kdekoľvek v modernom Blízkom východe. Ten podaný ruk z roku 1945 je dodnes celým základom tohto vzťahu. Saudská Arábia nepodpísala so Spojenými štátmi formálnu obrannú zmluvu, no existuje toto neoficiálne porozumenie, že USA pomôžu chrániť Blízky východ, keď to bude potrebné, výmenou za ropu a zdroje. A neplatí to len pre Saudskú Arábiu, platí to pre celý Blízky východ. Ale ako sa z neoficiálnej dohody stali trvalé základne 10 000 vojakov a doktrína, ktorá hovorí, že Amerika pôjde kvôli tomuto regiónu do vojny, najmä keď obyvateľstvo týchto krajín nie je naklonené západným hodnotám? Na to bol potrebný ďalší konflikt a úplne iný nepriateľ. V 50. rokoch bola najväčším strachom Ameriky na svete Sovietsky zväz, konkrétne predstava, že sa komunizmus rozšíri. Ale predstava, že by sa komunizmus šíril arabským svetom rovnakým spôsobom, ako sa rozšíril vo východnej Európe, je obzvlášť desivá. Ale udalosť, ktorá vtiahne Ameriku na Blízky východ, sa vlastne vôbec nezačína ako príbeh studenej vojny. V roku 1956 egyptský vodca prevezme kontrolu nad Suezským prieplavom, lodnou trasou, ktorou väčšina ropy z Blízkeho východu putuje do Európy. Dovtedy tento prieplav správovala britsko-francúzska spoločnosť. Británia, Francúzsko a Izrael reagujú tajnou inváziou do Egypta, aby silou získali prieplav späť, pretože ten, kto ovláda ropu, má moc. Avšak všetko sa to deje potajomky a prezident Eisenhower je zúrivý, že ho jeho vlastní spojenci ani neupozornili, že sa chystajú na inváziu. A vyzerá to pre neho veľmi zle, naozaj zle. A v čase, keď je projekcia americkej moci kľúčová proti Sovietom, využíva americký nátlak, aby prinútil všetkých troch stiahnuť sa. Výsledkom je, že Británia a Francúzsko, dve mocnosti, ktoré po generácii ovládali túto časť sveta, sú verejne ponížené a nútené ustúpiť pred očami všetkých arabských vlád, ktoré to sledujú. Násir z toho vychádza ako muž, ktorý porazil staré impéria a takmer cez noc sa stáva hrdinom v celom arabskom svete. Ale Násirovo víťazstvo neponižuje len Britániu a Francúzsko. Vďaka tomu vyzerá postavenie sa Západu ako víťazný ťah a Sovieti sú pripravení vyzbrojiť a financovať každého, kto sa o to chce pokúsiť na budúce. Tu sa naozaj začína prejavovať strach studenej vojny. Keďže Británia a Francúzsko už nemôžu vystupovať ako presadzovatelia západných záujmov v regióne, Eisenhower sa obáva, že práve vzniklo mocenské vákuum. A že Násirová popularita a toto poníženie uľahčia Sovietom vstup a začatie podpory arabských nacionalistických hnutí v celom regióne. Preto sa Eisenhower rozhodne, že niekto musí toto vákuum zaplniť skôr, než to urobia Sovieti, a rozhodne sa, že to musia byť Spojené štáty. V roku 1957 ide do kongresu a žiada o niečo, o čo ešte žiadny prezident v súvislosti s týmto regiónom nežiadal. Vopred udelené trvalé povolenie použiť americkú silu na Blízkom východe, bez toho, aby sa musel za každým vracať a znovu žiadať pri každej kríze. Kongres to schváli a toto sa stane známym ako Eisenhowerova doktrína. Doktrína má 3 časti. Amerika poskytne ekonomickú pomoc krajinám Blízkeho východu, ktoré oni požiadajú. Amerika poskytne vojenskú pomoc a výcvik ktorýmkoľvek krajinám v regióne, ktoré o to požiadajú.
A čo je kľúčové, Amerika použije svoje vlastné ozbrojené sily na obranu ktorejkoľvek blízkovýchodnej krajiny, ktorá požiada o pomoc proti ozbrojenej agresii zo strany ktorejkoľvek krajiny ovládanej medzinárodným komunizmom. Je to napísané špeciálne kvôli sovietskej hrozbe, samozrejme, pretože oficiálnym dôvodom tejto doktríny je zastavenie šírenia komunizmu. Ale pôvodný dôvod, prečo sa Amerika vôbec začala angažovať v tomto regióne, teda ropa, je stále veľmi prítomný v mysliach všetkých. Práve sledovali, ako Európe takmer došlo pálivo tú zimu, po tom, čo Egypt uzavrel prieplav a Sýria počas krízy prerušila ropovody. Takže pod povrchom rečí studenej vojny je výpočet rovnaký, ako bol v roku 1945. Amerika pomáha zabezpečiť Blízky východ a na oplátku dostáva istotu, že región zostane otvorený a ropa bude naďalej prúdiť, aby ekonomika fungovala. A ľudia sú Amerike zaviazaní, takže sa neponáhľajú utekať v nepriateľom. Toto je prvýkrát v americkej histórii, keď prezident oficiálne vyhlásil, že Blízky východ je pre Ameriku životne dôležitý záujem, ktorý stojí za to chrániť aj vojenskou silou a nie len región, na ktorý Amerika reaguje, keď sa tam niečo pokazí. Už nasledujúci rok je tento sľub naozaj podrobený skúške. V Iraku je ich prozápadná monarchia násilne zvrhnutá prevratom. Hneď vedľa v Libanone sleduje prezident tieto udalosti a z panikári presvedčený, že by mohol byť ďalší na rade, takže zdvihne telefón a zavolá do Washingtonu, kde mu odpovie Eisenhower a príslušníci americkej námornej pechoty pristávajú na plážach Bejrútu. A teraz sa začína príbeh o priamom zásahu amerických vojsk na Blízkom východe. V tomto bode stále neexistujú žiadne trvalé americké základne, ale počas nasledujúcich 2 desaťročí Washington riadi celú túto stratégiu prostredníctvom zástupných síl. Vyzbrojuje iránskeho šáha, vyzbrojuje Saúdskú Arábiu a myšlienka je jednoduchá. Nech regionálni spojenci strážia Perský záliv, aby americkí vojaci nemuseli. Pomáhať im a chrániť záujmy USA. Celý tento plán sa však rozpadne v priebehu jediného roka a tým rokom je 1979. Najprv je šach zvrhnutý počas iránskej revolúcie. Muž, na ktorého mimoriadne stavili. Zo dňa na deň sa Irán zmení z najbližšieho spojenca Ameriky v regióne na jej najnebezpečnejšieho nepriateľa. Revoluční študenti vtrhnú na americké veľvyslanectvo v Iráne a vezmú 52 Američanov ako rukojemníkov. Držia ich tam 444 dní naživo v nočných správach a celá krajina to sleduje a naozaj s tým nemôže nič urobiť. Potom, len niekoľko týždňov neskôr, sovietske tanky prekročia hranice Afganistanu. Washington zrazu čelí nepriateľskému Iránu na jednej strane Perského zálivu a sovietským jednotkám, ktoré sa presúvajú na druhej strane. A to všetko v priebehu niekoľkých týždňov. Celý plán, nechajme to na našich spojencov, sa práve zrútil, pretože spojenec, na ktorom najviac závisel, už neexistuje. Obava je jednoduchá. Ak by Sovieti alebo radikálni islamisti získali kontrolu nad ropou v Perskom zálive, mohli by ovládať západnú ekonomiku a výrazne posilniť svoju moc. Takže v roku 1980 prezident Jimmy Carter vystúpil pred kongresom a vyhlásil, že akákoľvek vonkajšia mocnosť, ktorá sa pokúsi získať kontrolu nad Perským zálivom, bude považovaná za priamy útok na samotné Spojené štáty a Amerika použije silu, ak to bude potrebné, na jeho zastavenie. Tento prejav sa stal známym ako Carterova doktrína. Stal sa základom americkej politiky v Perskom zálive na nasledujúcich 45 rokov. Takáto doktrína však potrebuje mechanizmu na jej presadzovanie a tak do 3 rokov tento mechanizmus dostane meno, ktoré budete počuť znova a znova v priebehu zvyšku tohto príbehu. CENTCOM, skratka pre Centrálne velenie Spojených štátov. Keď je CENTCOM v roku 1983 vytvorený na riadenie celej americkej vojenskej stratégie v tomto regióne, Izrael je z jeho mapy zámerne vynechaný. Izrael patrí pod úplne iné velenie nasledujúcich 38 rokov, ale k tomu sa ešte dostaneme. Keď už CENTCOM existuje, trvalé základne prestávajú byť voliteľné. Nemôžete odraziť inváziu všetkými potrebnými prostriedkami zo štábu, ktorý sídli na Floride. Ak má Amerika dodržať tento sľub, potrebuje pristávacie dráhy, palivo a vojakov, ktorí už budú v regióne pripravení okamžite zasiahnuť. Takže základne sa začínajú stavať. Ale ani to nie je také jednoduché. Vidíte, niektorým ľuďom v tomto regióne sa zahraničná intervencia nepáči a chystajú sa prinútiť Ameriku za to zaplatiť krvou. Prvá krvavá daň prichádza v roku 1983 v Bejrúte. Nákladné auto plné výbušnín vrazí priamo do kasární, kde americkí vojaci spia. Väčšina z nich sú príslušníci námornej pechoty a za pár sekúnd je zabitých. 241 amerických vojakov. Je to najsmrteľnejší deň pre námornú pechotu USA od bitky o Iwo Jimu počas druhej svetovej vojny. Spravodajské informácie, ktoré sú otajnené až o niekoľko rokov neskôr, spájajú bombový útok priamo s Iránskou islamskou republikou. Toto je okamih, keď si Washington uvedomí niečo, na čo nemôže naozaj zabudnúť. Tento región vie tvrdo udrieť späť a aj to urobí. Ochrana amerických záujmov bude mať svoju cenu. A zvažovanie tejto ceny v porovnaní so záujmami bude neustálym predmetom úvah. O 4 roky neskôr sa objaví nová hrozba. Irán a Irak už medzi sebou vedú vojnu a začínajú útočiť na ropné tankery v Perskom zálive. Na akékoľvek tankery, vrátane lodí patriacich neutrálnym krajinám, ktoré sa len snažia prepraviť ropu cez more. Kuvajt je zasiahnutý a volá na pomoc americké námorníctvo.
Americké vojnové lode začínajú sprevádzať kuvajtské tankery cez Perský záliv a stáva sa z toho najväčšia konvojová operácia, akú americké námorníctvo viedlo od druhej svetovej vojny. Irán reaguje tým, že rozmiestni míny po celom mori a jedna z nich takmer úplne potopí americkú vojnovú loď. Ešte skôr v tom istom konflikte zasiahla iracká raketa inú americkú loď, pričom zahynulo 37 amerických námorníkov a išlo o útok, ktorý Bagdad neskôr označil za omyl a ospravedlnil sa zaň. Operácia ochrana ropy sa začala. Pripomína vám to, čo sa deje teraz? Nemýlite sa, ale buďte trpezliví, dostaneme sa k tomu. Pretože potom prišla tá najväčšia skúška zo všetkých. Saddam Hussein v roku 1990 napadol Kuvajt. Po skúsenostiach s katastrofou v Iráne to Spojené štáty berú veľmi, veľmi vážne. Americká odpoveď, operácia Púšna búrka, sa stáva najväčším sústredením vojenských síl, aké tento región zažil, a Kuvajt je oslobodený približne za 6 týždňov s približne 148 americkými obeťami v boji. Podľa štandardov modernej vojny to fungovalo presne tak, ako bolo zamýšľané, hoci to bola vysoká cena. Tento raz však, keď vojna skončí, vojaci nejdú domov. Medzi rokmi 1991 a 1994 Amerika postupne podpisuje formálne obranné dohody s Kuvajtom, Bahrajnom, Katarom a SAE. Tieto krajiny potrebujú pomoc. Sú malé, majú veľké zásoby ropy a vedia, že sa veľmi rýchlo môžu stať cieľom obsadenia. Irak to urobil Kuvajtu a tieto krajiny si to uvedomujú. Útok na ne by teraz znamenal útok na USA, čo je oveľa väčší odstrašujúci prostriedok a pre ne to dáva zmysel. Samozrejme pre mnohých ľudí v týchto krajinách to pôsobí ako zradenie ich náboženských presvedčení. Pozvať trvalú zahraničnú, nemuslimskú vojenskú okupáciu na arabskú a islamskú pôdu je absolútne nepriateľné. A práve toto je presný dôvod, prečo Jordánsko v skutočnosti nie je na vyššie uvedenom zozname, aj keď je teraz terčom útokov. Ale k tomu sa dostaneme neskôr. Čo sa začína? To, čo začína ako vojenský tábor, vedie k skutočným základniam, ale ich výstavba trvá dlhšie. Al-Udeid vzniká v Katare v roku 1996 a tábor Arifjan prichádza neskôr. Napriek tomu po teroristickom bombovom útoku v roku 1996 v americkom vojenskom obytnom komplexe v nedalekej Saudskej Arábii armádu presvedčí, že potrebuje niečo bezpečnejšie ako jej starý kuvajtský tábor. Výstavba sa začína v roku 1999 a americké tanky sú tam zaparkované a jednoducho čakajú na ďalšiu krízu. Posuňme sa v čase, pretože v súčasnosti je v regióne rozmiestnených niekde medzi 36 000 a 46 000 amerických vojakov. Sídlia na 19 rôznych miestach a 8 z nich sa považuje za plne stále základne. 4 krajiny tvoria jadro tejto siete a každá z nich zohráva inú úlohu. Katar hostí najväčšiu základňu a vysunuté veliteľské stanovište CENTCOMu s takmer 10 000 vojakmi v ktorýkoľvek deň. Bahrajn hostí celú americkú 5. flotilu, ktorá je zodpovedná za 2,5 milióna štvorcových míľ oceánu, vrátane Hormuzského prielivu, vodnej cesty, ktorou prechádza pätina svetovej ropy. Kuvajt riadi logistiku celého regiónu zo svojho tábora s 13 000 vojakmi a dostatočným množstvom vybavenia pripraveného na to, aby v krátkom čase vyzbrojili niekoľko brigád. Potom sú tu výnimky, každá z iného dôvodu. Turecko je najstarším vzťahom zo všetkých. Nemá to v skutočnosti nič spoločné s Perským zálivom, pretože Turecko sa pripojilo k NATO už v roku 1952 a skladuje sa tam odhadom 50 amerických jadrových bomb. Infraštruktúra šia studenej vojny, ktorá predchádza všetkým základniam, o ktorých sme doteraz hovorili. O komplikáciách tohto sme už diskutovali v predchádzajúcich epizódach. Jordánsko je opačný prípad. Je blízkym americkým spojencom už od 50. rokov, ale celé 10 ročia odmietalo hostiť amerických vojakov, pretože sa obávalo, ako by to vyzeralo pred vlastným obyvateľstvom. To sa zmenilo až vtedy, keď sa Sýria zrútila do občianskej vojny a ISIS sa objavil hneď vedľa, takže Jordánsko zostalo posledným stabilným miestom, z ktorého sa dalo operovať. Dnes hostí jeden z iba 9 radarových systémov protiraketovej obrany, ktoré Spojené štáty vlastnia kdekoľvek na svete, ale Jordánsko ho prijalo neskoro a neochotne. A samozrejme Diego Garcia, ktorý ani nie je na Blízkom východe, je to britský ostrov v Indickom oceáne a slúži ako predná základňa pre americké stealth bombardéry, dostatočne blízko na to, aby tam B-2 mohol dotankovať a rýchlo sa otočiť, aj keď samotné bombardéry sú umiestnené v Spojených štátoch. Sprevádza ho vlastná nevyriešená kontroverzia, keďže Spojené kráľovstvo nedávno súhlasilo s odovzdaním suverenity nad ostrovom Mauriciu, pričom si ho prenajíma späť pre Spojené štáty. Dohodu britskí zákonodarcovia stále v tomto roku neschválili, ale opäť vidíte, že Amerika má v tejto lokalite veľké záujmy. A samozrejme od roku 1982 tu máme Egypt. Ten hostí malý americký mierový zbor na Sinaji, ktorý dohliada na mierovú zmluvu medzi Egyptom a Izraelom. Väčšina ľudí o tom v skutočnosti nikdy ani nepočula, aj keď to funguje už viac ako 40 rokov. A presne takto to Spojené štáty chcú. Silná prítomnosť v oblasti, o ktorej však väčšina ľudí nemusí vedieť, pretože udržiava mier a odstrašenie bez vážnych nákladov. Samozrejme, bolo by chybou hovoriť o americkej prítomnosti v tomto regióne bez spomenutia Afganistanu, ktorý sa ukázal byť skutočnou katastrofou. Môže sa zdať jednoduché, aby USA udržiavali tieto základne a vojenskú prítomnosť, ale niekedy to stálo mimoriadne vysokú cenu. Počas 20 rokov to bolo viac ako $2 bilióny. A keď sa USA nakoniec v roku 2021 stiahli, Taliban znovu ovládol celú krajinu približne za 10 dní.
Tá istá vláda, proti ktorej Amerika išla do vojny, aby ju odstránila, bola takmer okamžite späť pri moci a je to srdcervúce. Samozrejme, dôvod, prečo Amerika vstúpila do Afganistanu, bol ten istý, ktorý sa tiahne celým týmto príbehom. Avšak samotné prevedenie a výsledok sú trochu odlišné. Afganistan technicky ani nie je na Blízkom východe, patrí do inej časti sveta, takže si zaslúži vlastnú celú epizódu, namiesto toho, aby bol len narýchlo spomenutý tu. Ale je dôležité pre presnosť si nemyslieť, že toto je stratégia, ktorá vždy funguje. Nie vždy to tak je. Takže prečo to všetko stále udržiavajú v chode? Začnime tým najzákladnejším argumentom, tým, ktorým sa celý tento príbeh začal, ropou. Amerika už takmer vôbec neimportuje ropu z Perského zálivu, ale to takmer nehrá rolu, pretože zvyšok sveta na nej stále funguje. A globálna ekonomika, na ktorú je Amerika závislá, funguje na tej istej rope. Ak by sa uzavrel Hormuzský prieliv, ceny benzínu v Ohiu by v priebehu niekoľkých dní prudko vzrástli. Už len ekonomický argument by sám o sebe odôvodňoval určitú úroveň americkej pozornosti v tomto regióne. Ale ako svetová superveľmoc je ochrana ekonomiky a hlavných hráčov nevyhnutná. Krajiny počúvajú Ameriku, pretože na to majú finančnú motiváciu. To nie je niečo, čo by bolo jednoduché stratiť. Ale ropa vysvetľuje len časť toho, prečo je región Blízkeho východu dôležitý. Nevysvetľuje však, prečo tam musia byť práve vojenské jednotky. A tu prichádza na rad druhý argument. Boj proti terorizmu, teda Irán, teda Islamská republika. Irán je stále hrozbou, ktorú mal celý tento systém držať na úzde. Jeho jadrový program, jeho rakety, jeho milície, roztrúsené po Libanone, Jemene, Iraku a tak ďalej. Irán nie je len o Iráne, je to základňa terorizmu, boj za islamské ideologické ovládnutie. Základne v regióne nie sú užitočné len na odvetu po útoku. Argumentom je, že práve oni robia hrozbu odvety dostatočne dôveryhodnou na to, aby útoku zabránili úplne. Ak odstránite základne, neodstránili ste len vojenský prostriedok, odstránili ste to, čo robí odstrašenie skutočným. Jednoducho povedané, pozrite sa, ako sa Irán správa teraz, keď je odstrašený. A ak si myslíte, že terorizmus je zlý, predstavte si, ako by to vyzeralo, keby vôbec neboli odstrašení. Ale tento argument funguje len vtedy, ak krajiny, ktoré tieto základne hostia, skutočne potrebujú, aby Amerika zostala. Čo nás privádza k tretiemu bodu. Samotné aliancie závisia od toho, že táto prítomnosť bude pokračovať. Ako sme povedali na začiatku, keď vznikne vákuum, nejaký mocný hráč ho príde zaplniť. A štáty v Perskom zálive sa nestanú úplne nezávislými a sebestačnými štátmi veľmi rýchlo. Namiesto toho, ako sa tvrdí, by mohli začať hľadať nového, mocného hráča, ktorý im pomôže a začať sa orientovať na Čínu. Inými slovami, stiahnutie neoslabuje len pozíciu Ameriky. Aktívne posúva amerických partnerov smerom k výsledku, ktorému mal celý tento systém zabrániť. Pamätajte, snažili sa zastaviť rozširovaniu vplyvu Sovietskeho zväzu a komunistických ideológií. Umožniť, aby v ich vzťahoch namiesto Ameriky zaujali miesto Rusko a Čína. S krajinami ako Katar, Saudská Arábia, ktoré majú toľko ropy a peňazí, máte na krku skutočný problém. Priamo by ste posilňovali nepriateľov Západu. Vidíte, toto nikdy nebolo len o Blízkom východe. Čína teraz získava asi polovicu svojej surovej ropy z Perského zálivu, 5,4 milióna barelov denne len cez Hormuzský prieliv, čo je viac než dvojnásobok toho, čo dováža z Ruska. To je približne polovica paliva, ktoré poháňa druhú najväčšiu ekonomiku sveta a Rusko údajne pomáha Iránu a poskytuje technológiu pri útokoch na Američanov. Na Blízkom východe vákuum vedie k mocenským hrám a tam, kde má Amerika kontrolu, nepriateľ sa rýchlo objaví. Keď to všetko spočítate, to je celý argument. Ekonomický záujem, bezpečnostný záujem, systém aliancií vybudovaný na ochranu oboch a nad tým všetkým vrstva veľmocenského súperenia. Tento argument platil 45 rokov. A ak sa pozriete pozorne na konflikt, ktorý sa práve teraz odohráva, počnúc s touto vojnou s Iránom, dôvody sú presne tie, ktoré sme práve uviedli. Útoky na iránsky jadrový program a s ním spojenú infraštruktúru, oslabovanie siete milícií a zástupných síl, ktorých Irán budoval celé 10 ročia, boj o samotný Hormuzský prieliv. Pretože ten, kto ovláda tieto vody, ovláda tok svetovej ropy. A áno, spôsobilo to výkyvy cien a otriaslo to globálnou ekonomikou. Ale cieľom je udržať túto úžinu mimo rúk kohokoľvek, kto by bol ochotný držať zvyšok sveta ako rukojemníka. A pod tým všetkým je ten istý strach, ktorý poháňa celý tento príbeh od samého začiatku. Že akékoľvek vákuum, ktoré Amerika zanechá, zaplní niekto iný. Smutné na tom teraz je, keď sa pozrieme na ľudí, ktorí budú používať smrť amerických vojakov ako dôkaz, že USA by sa nemali angažovať na Blízkom východe, alebo že bojujú vojnu za Izrael. Je to naivné a ukazuje to nedostatok pochopenia geopolitiky. Vráte sa späť ku všetkému, o čom sme práve hovorili. Podanie rúk v roku 1945, 3 roky predtým, než Izrael vôbec existoval, Eisenhowerova doktrína vytvorená na zastavenie komunizmu. Carterova doktrína postavená okolo ropy a Sovietov, Bejrút, vojna tankerov, púšna búrka, tábor Al-Udeid, celá sieť základní. To všetko sa spája do snahy udržať Ameriku v presadzovaní západných hodnôt vo svete. Táto eskalácia nikdy nebola kvôli Izraelu.
Je to v záujme USA a preto Izrael v tejto fáze aktuálnej eskalácie nie je naozaj zapojený. Keď sa zamyslíte nad tým, čo USA urobili, je to úprimne povedané dosť pozoruhodné. Udržali si tu svoju prítomnosť. Rozpútali takmer úplne šialenú vojnu proti Iránu s veľmi malým počtom tragédií. A samozrejme, každá smrť je tragédia. Práve teraz myslíme na tých Mariňákov. Ale predstierať, že ich smrť bola zbytočná, je nesprávne. Prítomnosť USA na Blízkom východe nie je bez problémov. Ja osobne neverím v zahraničné zásahy. Rada by som videla, aby si Izrael a krajiny v Perskom zálive vybudovali silu na to, aby bojovali vo vlastných vojnách, aby sa spojili a nepotrebovali americkú pomoc. Záujmy USA na Blízkom východe sa nevždy zhodujú s potrebami Blízkeho východu. V tom mám úplne jasno. Ale dnes tu nie sme na to, aby sme rozoberali všetky detaily, výhody a nevýhody. Sme tu, aby sme si pripomenuli, prečo USA zasiahli, prečo je táto vojna práve teraz dôležitá, za čo bojuje a aký je význam toho všetkého. Pretože je to dôležité pre obranu západných hodnôt, pre ekonomickú stabilitu a pre zastavenie teroristických hrozieb po celom svete. Som IR Erika a uvidíme sa na budúce.